Takže čaute, tu je Foxik a dneska si zahráme Brim. Ako som vám slúbil, budem to striedať. Raz budem offlane carry a raz budem utečenci. Dneska budeme za utečencov. Neviem koľko misí stihneme. Premením si moje zbranie, tak ako ich mám rád. Tampík, SMGčko a tu mám pištol. A teraz budeme mať ukradnúť naše dvere. Máme na to 7 minút. Dúfam, že to dáme aj skôr, aby sme stihli aj ďalšiu misiu. Lebo neviem, ako sa mám zbaviť časového limitu na YouTube. Ty svine skapli, Shiniga-chan. Uá, ja som snajper. Snajper v pištolke. Ty čo tu máš shotgun? Takže polka je vyvraždený. Musíme za nejakými, ideme za tými dverami, pozrieme si skôr zač, to bod X. Ďalej toto je tá misia, čo som ten istý deň hral, teda deň predtým. A čo som musel tie dvere zničiť. A podarilo sa mi to. A ja sa tu nejako do kolečka krútim, do kolečka dokola. Kde sú tie nidy? Do keľu na vlastného granát hádem. Tu nie je stopa, kde sú tie nidy? Ach jo. Ty svina, skapeš, Shiniga. Čo som teraz zabil? Magic Ninja. Aye! Thank you very much. Skapinga. Do skorého uzdravenia. Pôjdeme za spoluhráčmi, že tam sa tí vlastne vozia. Troška Don Real. Moča! Skapinga! Neee! Prečo? 5, 4, 3, 2, 1. Oh! Ty si skapeš, ty čo tu budeš podlezať pupu v moje dvere? Ty si to tu nemôžeš podlezať pupu v moje dvere. Len tu diazmu. Pôjdeme si získať XPčka. Tu máš, good one.
Rozpielávam tú vašu policajnú hudbu. Sme parkourista. Šup. Watcha. Musím dať radšej isto, neviem, čo ma to môže stretnúť. Ahjo. Svinia, ne! Ups, prepačte, sorry. Ono brzo do kamery. Ne, čo mi tu hází v bránci? Sprinty. Skapci si mňa. Jaj. Môj brat mi na to povedal, že sú to kyborkovia. Že je to ten oný, ako sa to volá, Robocop. Čo? Prehrali sme. Nevadí, policajti boli silnejší. No dobre. Možno z tohto nestihnem to celé. Možno stihnem len polku. Toto stihnem len polku, lebo ako som hovoril, prosím vás, napíšte mi, ako mám, aby som nemal obmedzený čas na YouTube, lebo mi to začína aj žanery. Nikdy skapte. Rozhodím toto video asi do 2 častí. Ne.
toto sú strašné nigdy. Čo hovorí, na tomto som si obľúbil túto pistolku, neviem prečo, ale na tomto kole som si strašne obľúbil túto pištolku. Skapeš. Skapal si som raz. Čo masaker chcem? Rozdáv. Pozeň pozor. Masaker chcem. Zapoznať tú reklamu. Ne, na mojej obľúbenej pištolke mi dosť náboje. Už mi brutálne, že došli zbraní, takže už musíme ísť na to ručne stručne. No nevadí, nemal som už náboje, čo sa dá viac menej robiť. Čo sa dá robiť, keď nič nemá. Jedine ísť na to ručne stručne. A ja, debilko, idem opačným smerom. Ručne stručne treba ísť. Keď nemáš náboje. Ne, toto takto ne. Chvíľku som si mňa už prevládajú vojnu. Tak toto takto ne. Toto nezavádzaj. Nezavádzaj ty. Vlastne veľký, čo si to hráč. Pozláme veľký, čo si. Ojdi, nevidím za teba. Toto je úžas, ja tu bojujem s nimi, ale mi sa niečo vyvolalo už na onom. Nechce sa mi to s nimi hrať. Puška, Blanconom. No dobre, tak budeme pokračovať v ďalšom dieli. Prosím, nehnevajte sa, ale neviem, ako sa majú meniť pozície, teda ako mám spraviť, aby som mohol mať dňa obmedzený minút na natáčanie v YouTube. Iný zástav. No dobre, tak sa teda majte a vidíme sa v ďalšom dieli. Tak teda čaute.